Paradox môjho zamestnania, ktoré vykonám teraz, je ten, že ja som vlastne vyučený elektrikár. Volám sa Vlado Eperieši, prezývajú ma Vepi a som kováč, umelecký kováč a môj záľubou veľkou je Schrodhard. Ja som elektrikár, ktorý mal zameranie na úplne inú špecializáciu na železnici a toto prakticky zamestnanie, ktoré som mal vykonávať, ma nikdy nebavilo, takže preto som si hľadal miesto, kde by som sa mohol lepšie uplatniť a po nejakých 10 rokoch som si našiel železo, ktoré mi tak zavoňalo, že proste potrebujem, aby mi voňalo stále. Pri svojej práci vyrábam všetko, čo sa týka či už domácnosti alebo nejaké bežné súčiastky, ktorú potrebuje obyčajný človek, alebo brány, mreže, zábradlia, proste veci, ktoré sú potrebné či už charakteru nejakej obrany pred zlodejmi alebo tak, ale dokážem vytvoriť aj auto napríklad, ktoré som si urobil fakt len z toho titulu, že som chcel vedieť, či niečo také dokáže. Pracujem v Košiciach na ulici Hrnčiarskej. Nachádzame sa práve v mojej kováckej dielni, ktorú ja tak familiárne volám, že je to moja detská izba, v ktorej sa hrám. Najväčšia motivácia mojej práci je vytvoriť niečo, čo sa ľuďom bude páčiť, či už bežného šrotu, alebo z výrobku, ktorý v daný moment nehovorí nikomu nič. Železo je vec, ktorá sa dá tvárniť, ktorá prakticky najviac dokáže nasimulovať to, čo ja chcem. Čiže v ohni to dokážem opracovať tak, ako to potrebujem. Čo mi zase železo dáva? Železo mi dáva vôňu. Hej, pre mňa je toto všetko, čo tu vidíte, vôňa. Hej. Veci, ktoré robím, mám hlavne v hlave a robím to spontánne. Sú veci, ktoré sú jednoduché, ktoré si len jednoducho s kriedou nakreslím, načváram si to na stôl. Do všetkých technológií, ktoré najradšej používam pri svojej tvorbe, je táto plazmička. Pri svojej práci používam rôzne druhy materiálov, ale väčšinou sú to kovy, železné a neželezné. Ja na šrotovisku vidím veci, ktoré dokážu upútať, ktoré nevidí šrotár. Stále keď chodím na to šrotovisko, sa ma pri vážení ten šrotár opýta, kde si to našiel. Mojou najväčšou srdcovkou je toto dračie auto. Šťastný a spokojný zákazník je pre mňa kľúčové, to je proste to, čo milujem najviac. Come on, die, yeah, yippee, yippee, yeah.